Ak sa okrem počúvania rozprávok aj radi hráte, preplete, presýpate, maľujete a veľa iného, príďte do herničky Kiki Vajkikiland, ktorú som pre vás otvorila v Bratislave na Dlhých dieloch. Pilot balu, neobyčajné cesty. 10 000 neporaziteľných. Ticho, povedala Rebeka. Profesor Finu Hesaj nám posiela správu. Som v nebezpečenstve. Odhalil som tajomstvo 10 000 neporaziteľných. Príďte s medailónom. Čo je na ňom také zvláštne? Čudoval sa Balú. Zvedavý Balú poslúchol profesora a vydal sa na cestu so zvláštnym medailónom. Celá posádka bola na palube čajky, ktorá mala namierené do ďalekej krajiny. Po dlhých hodinách letu Balú, Rebeka, Molly a Kit konečne zbadali mesto, kde sa mali stretnúť s profesorom. No len čo sa ocitli u profesora? Aké prekvapenie. To je ale neporiadok, vzdychol si Balú, škrapkajúca na hlave. A profesor zmizol. Dvere boli do Korán otvorené. Čo znamenajú tieto papiere? Zvolala Molly. Počúvajte, skríkol Kit. Našiel som list od guvernéra Poteošua, adresovaný profesorovi. Pozýva ho na stretnutie, aby sa porozprávali o legende 10 000 neporaziteľných. Prečo tak rýchlo odišiel? Čudovala sa Rebeka. Balú so svojou posádkou nestrácali čas a rozhodli sa, že pôjdu hľadať svojho priateľa Finiu Hesaja. Nastupujte na palubu, deti, volal Balú. Ja zatiaľ doplním palivo. A ako tak bežali, nikto si nevšimol muža, ktorý sa skrýval za debničkami. Bol to vyzvedač Poteošua. Šer Chán tajne sledoval, čo sa deje. Ó, vznešený pane, začal špión. Prepáčte, že tak dýchčím, ale veľmi som sa ponáhľal. Balú prichádza do paláca. Pane, kričal jeden zo strážcov Poteošua. Vidím Balúovo lietadlo. Čo skoro pristane. Neznepokojujte sa však. Zvolám všetkých strážcov. Prichystáme mu veľkolepé privítanie. Hľadáme profesora Finiu Hesaja, povedala Rebeka a zastala si pred Poteošuom. Mali ste s ním dohodnuté stretnutie však? Ja nie, odvetil. Ľutujem, ale toho pána som v živote nevidel. Pozri, Kit, šepkala Molly. Profesorové okuliare, istotne ho uniesli. Šer Chán, skrytý za závesom, všetko sledoval a z rozhovoru mu neuniklo ani slovko. Lapili sa rovno do pasce, radoval sa. Len čo sa zotmelo, naša skupinka sa vybrala hľadať profesora do podzemia paláca. Deti, šepkala Rebeka, nehovorte tak nahlas. Poď sem, Balú, zavolala ho Molly. Otvor tieto dvere, som presvedčená, že je tam. A naša skupinka zase netušila, že ju sledujú. Balú videl dobre. Dvere, ktoré otvoril, viedli k profesorovi. Rýchlo ho vysloboď, šepkala Rebeka. Ja z Molly budem zatiaľ strážiť. Ďakujem, priatelia, za rýchlu pomoc, povedal profesor. Už som mal pokrk tejto cely. Navyše som bez okuliarov nemohol ani čítať. Ach, veľmi ťažko sa to otvára, vzdychol Kit. Vyslobodený profesor ich zaviedol do priestrannej siene. Tak tu je to, zhýkla ohúrená Rebeka. Toto je iste tých 10 000 neporaziteľných, o ktorých ste nám vraveli, profesor. Úžasné. Hovorila si to, dosvedčil Balú. Poďte, všetko nám vysvetlí. Spomeňte si na medailón, ktorý som vám kázal priniesť. Ak ho vložíme do tohto otvoru, tých 10 000 vojakov ožije a bude slúžiť tomu, komu sa to podarí. Ale vo chvíli, keď Balú už chcel medailón vložiť do otvoru, vysmieval sa Poteošu. Vďaka vám som konečne odhalil tajomstvo 10 000 neporaziteľných. Stráže, teraz je rad na vás. V okamihu boli naši 4 priatelia zviazaní. Len jeden podpis, že mi odstupujete svoju spoločnosť a ste voľní, vytieral Šer Chán. A moja bude armáda, smial sa Poteošu. Guvernéra oči neklamali.
sotva vložil do otvoru medailón, 10 000 vojakov spálenej hliny ožilo a bolo pripravených plniť rozkazy svojho pána. Ale k veci. Rebeka oslovila Molly. Nevidela som ťa odísť. Kde si bola? Pozri, odvetila Molly, keď ju rozvezovala. Kým ste počúvali profesora, chcela som sa priblížiť k vojakom a poté Ošu ma nezbadal. Neboj sa, Kit, vyhlásil Balú. Poté Ošu so svojou armádou neovládnu svet. Našiel som výborný spôsob, ako im v tom zabrániť. Napokon budeš mať dôležitú úlohu, tak teda rýchlo, nazbieraj sily, priateľko. A čo sa stalo o chvíľu? So svojou armádou som najsilnejší na svete a keď vypliením krajiny, budem aj najbohatší, pomyslel si Poté Ošu. Poté Ošu rozprával veľmi rýchlo, keď sa odrazu objavila Čajka. Teraz si na rade ty, Kit, povedal Balú. Predovšetkým sa poriadne sústreď. Kit letel na vzdušnom surfe, držal sa lana pripevneného k Čajke a rovno mieril k medailónu. A aj sa mu ho podarilo celou silou vyraziť z objímky. Ten spadol na zem a rozbil sa. No tak, pane, rozosmial sa Kit, čo skoro budete pánom ničoho. Mrzí ma to, maličký, nariekal Poté Ošu. Zľutujte sa, aspoň nad mojou armádou. Poté Ošu márne prosíkal. Bolo prineskoro. Medailón sa celý rozbil a spolu s ním sa aj 10 000 armáda spálenej hliny rozsypala na márne kúsky. S Bohom, guvernér, kričal Kit. Ľutujem, že vás tu nechávame samého. Ach, čo si teraz počnem, vzlikal Poté Ošu. Z mojich vojakov zostali len rozbité sochy. Trochu neskôr pri návrate do paláca. Našťastie nám sedliaci pomohli všetko pozbierať, prehodila Molly. Pretože tých 10 000 vojakov rozbitých na 1000 kúskov bolo vlastne 10 miliónov kúskov. Zrátala som ich. Dobrá práca, deti. Profesorovo uznanie ich potešilo. Vďaka vám budem môcť preskúmať túto slávnu armádu spálenej hliny. Vidíš, Rebeka, povedal Balú. Šerchánovi zase nevyšiel jeho plán. O niečo neskôr na ceste k mysu Suzet. Ako nám odľahlo, keď vieme, že medailón je navždy zničený, vzdychla si Rebeka. Molly, zašepkal Kit. Hlavne nikomu nehovor, že som zbieral polámané kúsky, dobre? Ak sa vám audionahrávky páčia, poteší ma, ak dáte kanálu Kiki Vajkiki číta odber. Ak máte nejaké svoje obľúbené knižky, ktoré by ste chceli mať načítané, napíšte mi na mojom Instagrame Kristýnka_Vajkiki. Pokúsim sa ich zohnať a prečítať.